Čo som videl, myslím si, že v slovenských nemocniciach by sa malo veľa čo zlepšovať. For example, in the hospitals that we saw recently, Napríklad deti dostávajú po pôrode piť z fľašky, napriek tomu, že možno, že tam je materské mlieko vo fľaši, stále fľaše nerobia dobre pre dojčenie a takisto napríklad deti sú separované po cisárskom reze. That can interfere with breastfeeding. Also, from what the nurses are telling us, we didn't see any newborn baby. A takisto, keď sa dieťa narodí po normálnom pôrode, tak väčšinou nie je v kontakte koža na kožu s matkou. To, čo sa stane, je, že možno tam je maximálne na pár minút, ale to odporúčanie je na hodinu alebo na viac ešte lepšie. And sometimes even more than that should be done. No, the chances are low because we don't facilitate the breastfeeding. V cisárskom reze je menšia šanca dojčiť z toho dôvodu, že matky a deti nie sú v kontakte koža na kožu. Keby sa zabezpečil správny postup, ako pomôcť matkám pri dojčení, tak matky by s dojčením po cisárskom reze nemali problémy. To, čo sa deje, je, že deti nie sú v kontakte koža na kožu s matkou, takisto dostávajú fľašky a toto všetko spôsobuje následné problémy s dojčením. Druhá vec je, že ľudia hovoria matkám, že prisatie je správne, aj keď nie je správne a keď matky povedia, že ich to bolí, tak nevedia, čo viac s tým urobiť. They don't know what to do because they haven't been taught what to do. I'd say that every woman can breastfeed. I wouldn't say that every woman produces all the milk the baby needs. But if we started out every mother... Každá žena môže dojčiť, hoci každej žene sa nemusí tvoriť dostatok mlieka, v tom je rozdiel. Keď totiž žena potrebuje dokrmovať, ak bude dokrmovať laktačnú pomôcku na prsníku, tak tým pádom môže dojčiť bez ohľadu na to, akú má tvorbu mlieka. Takže ženy môžu dojčiť, ale nie nevyhnutne všetky ženy musia byť schopné dojčiť výlučne. Every woman can breastfeed, but not exclusively necessarily. Well, let's put it this way. Keď sa pozriete na ženy, ktoré dojčia niekde v džungli alebo v Južnej Amerike, tak vidíte, že dojčia a nemajú problémy. A keď sa im pozriete na ruku, videli ste, že by mali hodinky? And if you've seen these films or photos, did you ever see one with a wristwatch? Najlepší spôsob, akým sa vyhnúť tomu, aby dieťa sa dojčilo veľmi dlho a veľmi často neskôr, je, aby sa zo začiatku dojčilo čo najlepšie a čo najčastejšie. Pravidlá a dojčenie veľmi dobre spolu nejdú dohromady. Deti by mali jesť vtedy, keď chcú jesť, ak my. Nevedia, o čom hovoria. Prečo by to nebolo dobre pre stav matky a prečo by to nebolo dobre pre dieťa? It's perfectly fine. On the other hand, a snažiť sa odstaviť trojročné dieťa, ktoré sa dojčí, môže byť psychologicky veľmi traumatizujúce. Je to veľmi hrozná vec, ktorú môžete dieťaťu urobiť. A v konečnom dôsledku prestanú sami. Nikto, kto ide na univerzitu, nechce ešte sa dojčiť. Moje 4-ročné dieťa nebolo príliš veľké na dojčenie, ale prestal sám od seba. V materskom mlieku akéhokoľvek dieťaťa, ktoré sa dojčí, sa nachádzajú protilátky, nachádzajú sa tam imunitné faktory, nachádzajú sa tam tuky, bielkoviny, kopec ochrany pre dieťa proti chorobami. A ktokoľvek, kto hovorí, že v materskom mlieku v nejakom období už nič nie je, tak tiež nevie, o čom hovorí.